Poďme sa pozrieť, že teda aká bude téma. Poďme na to. Poďme. Vítajte dámy v nákupných maniačkách. Naša show je o móde a tento týždeň vás čaká naozaj zábavná móda. Pripravili sme si pre vás naozaj veľmi špeciálnu a veľmi tvorivú tému. Vašou témou bude obliecť sa ako zo seriálu Emily in Paris. Viac vám povie Emma. Presne tak, tento týždeň je vítaná extravagancia, rôzne materiály, nie iba velvet alebo flitre, ale naozaj farebné kombinácie. Môžete sa úplne vyblázniť a zahrať sa na módnu ikonu ako zo spomínaného seriálu Emily in Paris. Vašou úlohou je poskladať si naozaj veľmi kreatívny, tvorivý outfit. Nebojte sa kombinovať rôzne materiály, rôzne vzory. Samozrejme do toho zakomponovať trošku takého toho francúzskeho šmrncu, klasické pepitové vzory a ich kombinácie. Šiltovky, baretky, klobúčiky, všetko, čo k tomu patrí. Máte otvorené ruky vysokánske čižmy, ktoré Emily, myslím si, že rozsiela asi úplne najradšej a do úplne akéhokoľvek outfitu. Nebojte sa vôbec siahnuť ani po možno takých výraznejších party kúskoch a zakomponovaní presne tak do denných outfitov. Všetko toto sme videli, takže naozaj ideme po kultovke. Staňte sa jednou postavou z tohto kultového seriálu aj vy. Držíme vám palce a vidíme sa v piatok vo finále. Super. Ja som strašne spokojná. Ja som ten seriál nikdy v živote nevidela. Nie. Akože je to super, ale ja som maximálne zvedavá, že čo na toto vymyslím. Lebo keď povedali, že farby a takéto veci, ja čo milujem čiernu, tak to som zvedavá, čo tu vykuzlím. Ale tie vysoké topánky, tak to budem hľadať určite. Super, kam dávam minimálnu šancu na výhru, lebo však prídem ako Emily.